Oko, tak sme v Jasnej na 3. kole slovenského pohára. Celý víkend sa mi jazdilo super, v nedeľu popršalo, čo mi sadlo. Spravil som jednu malú chybičku vo finále, čo ma stalo prvé miesto a celkovo hodnotím tento víkend na výbornú. Jazdilo sa mi po semifinálke dobre, aj keď som spadol. A vo finálke som obhajil prvé miesto, čiže som veľmi rád. A dúfam, že to bude takto pokračovať aj ďalej. Na druhom mieste. Kvalifikácia bola síce na prvom, ale bohužiaľ spadol som a nevyšlo to. Takže máme za sebou tretie kolo slovenského pohára v zjazde, ktoré dopadlo celkom úspešne z môjho pohľadu. Jedinou takou chybičkou krásy bolo, že náš termín kolidoval s pretekom českého pohára v Koutoch. Tým pádom nám nedošli českí jazdci, ale zase na druhú stranu prišli maďarskí jazdci, ktorí to mali ako nominačný pretek, takže čo sa týka účasti, tak som celkom spokojný. Hlavne nezaznamenali sme vážne zranenia, no a s tým môžeme byť veľmi spokojní. Pretekári na Pradovoru je dobrá za našu stranu. Mám spokojnosť. Chcem sa poďakovať Bike Parku Jasná za pomoc, za spoluprácu a teším sa do budúcna na ďalšie spolupráce s Bike Parkom Jasná.